Čus! Vítam vás u tutoriálu, jak nainštalovať hru Payday 2, čože je dobrá hra. A ako prvé pôjdeme na stránku, ktorá bude pod popiskom. The Payday 2. A pôjdeme na tú stránku a napíšeme sem Payday 2 napríklad. No tu nás si niečo vyberete, alebo ešte mám jednu stránku, kde to si stiahnete. Je to aj verný kamoš. Čaute. CS Killer. Payday 2 sem napíšete. A sa vám to niečo nájde. Napríklad, čo ja viem, tento si stiahnete. Ja mám nejaký iný, ale teraz ne. Si stiahnete. Ďalej budete potrebovať uTorrent a Demon Tools, čož nájdete v našom prvom tutoriáli. Ja to už teraz nebudem dávať do popisku a otvoríte si tam, kde sa vám to stiahlo. Čiže mne sa to stiahlo tu na. Tu mám DVD 2 iba, lebo jednotkou neviem, kde mám, no proste to rozkliknete. Setup sa vám musí načítať. Tak a kliknete, že setup, dáte next a dáte urobiť click desktop icon, next a kde si to chcete nainštalovať. Kliknite a kde si to chcete nainštalovať. Dáte proste iba next a install. Potom tu na v tejto zložke budete mať, že Firelight, čož je teda ten crack. Si skopírujete a pôjdete tam, kde máte tú hru, ja ju mám tu na Payday 2. Kliknete pravým a dáte prilepiť. Dáte override, alebo dáte proste kliknete a vám to tam dá. Dobre, no a hra funguje, ja vám aj ukážem. Zapni sa už, dobre. Prepačte, keď to bude docela hučať. Vidíte, funguje v pohode na 100%. Tak, teda. Hučí to, nehuč. Dobre. Hučí to, ako život. No ale kliknite, dáte yes. Napríklad a budete proste hrať normálne. Dúfam, že ste si to videjko užili, není to iba demo. Dúfam, že ste si ho užili. Dobre a vidíme sa teda na budúce v ďalšom tutoriáli. Ahoj.